Tak vy ste podľa mňa predajcom perín. A teraz sa vám bude lepšie spať, keď viete, že vás neuhadol, hej? Je to vec, ktorú bežne mávame doma? Nie. Mne toto je zaujímavé, že kedy ten Vlado k nám chodí stále domov, aby zistil, čo my všetko máme, hej, ale nemáme. Vlado, to, že si spal so Šokovou ženou, až tak nevadí. Ale že si jej ukázal, že sa dá dvakrát po sebe, to si opravil. No, srandy, ale ja budem mať doma ticho. Slovensko. Áno. To znamená aj narodený na Slovensku, aj tu žije, pracuje. Nie všetko znamená, tak ako to znamená. Ale čo keď sa narodil na Ukrajine a je to Ženia Libezňuk? Hral vo filme Díky za každé nové ráno? A čo sa vypituješ, no? Inkognito. V sobotu o 21. na Wow.